Nevšedný vianočný darček dostali v závere uplynulého roka dobrovoľníci z Holického mestského hasičského zboru. Ich technické vybavenie skvalitní cisternová automobilová striekačka, ktorú mesto na základe zmluvy s krajským riaditeľstvom v Trnave získalo od okresného hasičského a záchranného zboru Skalica. Oficiálne odovzdanie techniky s podpísaním zmluvy sa uskutočnilo v piatok 18. decembra za účasti predstaviteľov zainteresovaných inštitúcií. Vždy nejaké obdarovanie spôsobuje radosť jak tomu, čo ten dar dáva, tak aj tomu, ktorý ten dar prijíma. A v neposlednom rade je to vždy taká milá udalosť, je to ocenenie aj spolupráce, aj práce všetkých dobrovoľných hasičov a spolupráce s mestom Holíč, nakoľko máme vytvorené nadštandardné vzťahy, čo sa týka zabezpečovania a ochrany pred požiarmi. Takže sme túto spoluprácu a tieto nadštandardné vzťahy pretavili teraz do toho, že môžeme, tak sme pristúpili k tomu, že sme odozdali tento dar mestu Holíč. Darovať môže okresné riaditeľstvo vtedy, keď má dostatok techniky. A my sme v priebehu posledných dvoch rokov dostali 4 nové hasičské auta, tak z toho dôvodu tieto naše auta, ktoré už poslúžili, posúvame na obce. Kľúče od novej techniky odovzdal primátorovi Zdenkovi Čambalovi riaditeľ krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Trnava Vladimír Mrva. Primátor ich následne odovzdal členom mestského hasičského zboru s prianím, aby ich nová technika nemusela byť nikdy použitá pri závažných haváriách či požiaroch. Určite je to pozitívne, pretože je to o generáciu novšie auto. A teda v spolupráci s mestom, že nás podporuje aj veliteľ, pán podplukovník Cvečka, že sa snažia nám pomôcť, takže vidia, že tá spolupráca je nielen na tých mestských akciách, ale že už je nás vidno aj pri zásahoch, pri požiaroch alebo pri tých odčerpávaniach vody, ako bolo na Márii Terezii. Takže v budúcnosti určite toto nové auto nám pomôže lepšie zasahovať a komfortnejšie určite aj pre nás. A určite na záver by som chcel aj poďakovať vedeniu mesta, že nás podporuje, pretože bez tejto podpory by sme tu neboli, keby nám pán primátor a vedenie nebolo naklonené, a takisto aj pán Cvečka vidí, že tá spolupráca s nami je a snažíme sa im pomáhať vlastne aj pri tých zásahoch, takže keď fungujeme, tak oni sa snažia nám posunúť tú odbornú techniku, ich čo vyradiujú. Cisternová automobilová striekačka CAS 25 na podvozku LIA 101 je dôležitým príspevkom holíckym dobrovoľným hasičom k uskvalitneniu ich činnosti. Oceňajú predovšetkým pri likvidácii bytových požiarov. Zlepšiť svoju prácu by však chceli aj ďalšími aktivitami. Tá zásahová jednotka, ktorá je tvorená prakticky zo 6 členov, ktorí sa vždy zídu, vlastne je nás v základni asi 10 takých zásahových, ale na ten zásah je minimálne 16 vždy chodí. A tak chlapci sú mladí, snažia sa, trénujeme, cvičíme v rámci voľného času, školíme sa, ešte nás čakajú v budúcnosti, budú vlastne tento rok, plánovali by sme to do mája, využiť školenie na dýchacie prístroje a takto sa zdokonalovať odborne. Z pohľadu holíckych profesionálnych hasičov a záchranárov bol uplynulý rok podľa Jána Cvečku náročný, ale aj úspešný. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Skalica rozšírilo svoje technické vybavenie o 2 nové vozidlá a podarilo sa získať aj finančné prostriedky z Európskej únie, ktoré budú použité na ďalšiu modernizáciu. Okrem tých dvoch nových aut, ktoré majú hodnotu asi 30 miliónov, nám sa podarilo z európskych fondov alebo z Európskeho fondu získať 17 miliónov a teraz prebieha výberové konanie na rekonštrukciu hasičskej stanice, ktorá by mala pozostávať z vybudovania nových garážových priestorov, lebo polovicu techniky stojí v hangári a to sa nehodí, aby auta za 20 miliónov stáli vonku, takže tá budúcoročná rekonštrukcia prinesie jednak teda skvalitnenie zagaražovania, ale aj ušetrenia techniky, lebo budú vymenené okná, zateplenie a celá tá hasičská zbrojnica bude mať úplne iný tvar, to znamená, bude to jedno pekné sídlo okresného riaditeľstva. Zostáva veriť, že aj táto modernizácia prispeje k ďalšiemu skvalitneniu činnosti a hasičský a záchranný zbor aj v Skalici si dlhoročný kredit jednej z najdôveryhodnejších verejných inštitúcií z pohľadu občanov zachová i naďalej.